Vitajte pri sledovanie našej pravidelnej športovej relácie. Ponúkame reportáže z podujatí, ktoré nás zaujali a veríme, že budú zaujímavé aj pre vás. V sobotu sme si pozreli stretnutie druhej futbalovej ligy. Partizan pokračuje na víťaznej vlne. Tentoraz si poradil s rezervou Slovana Bratislava. V druhej futbalovej lige 12 mužstiev začalo hrať o postup, no minulý týždeň došlo k zmene. Toľko ospevované Borčice zo súťaže vystúpili a Partizan Bardejov prišiel o 3 body. Hornošarišania v červených dresoch pred sobotnejším zápasom blahoželali k 40. narodeninám Vladimirovi Stašovi, ktorý už 6 rokov oblieka dres Partizana a aj v zápase so Slovanom Bratislava B prispel k ďalšiemu víťazstvu na nulu. Domáci sa snažili ako už tradične hrať cez krydelníkov Ivana Macejka a Makelu, no keďže sa im v úvode neveľmi darilo, strany si vymenili. Pridal sa aj ofenzívne hrajúci Sipľak a v 36. minúte ponúkol šancu, no nikto z trojice hráčov to nedokázal využiť. V zápätí Mekala unikol za obranu, lenže Ivanko Macej trestuhodne hlavičkoval vedľa. V 42. minúte Kuhajdík síce mieril presne, brankár Valašik loptu excelentne vyrazil. Štandardné situácie sa domácim nedarilo realizovať ani po prestávke, aj keď poriadne pritlačili súpera pred jeho bránu. V 50. minúte po rohu a streleckom pokuse Sipľaka o 5 minút Grohoľ uvoľnil Makelu a jeho poloprihrávka a polostrela skončila v sieti a bolo 1-0. V 66. minúte mohol upokojiť Verčimák. Mieril vedľa a v 77. minúte domácich podržal v bráne Čikoš Pavličko, keď bravúrne zvládol tichého volej z hranice pokutového územia a po chvíli chytil hlavičku Riga. Dnes Slovan bol azda najzdatnejším súperom tu v Bardejovskej Novej Vsi. Čo poviete na ten priebeh, ktorý sa zdal byť jednoznačný, ale v koncovke sme sa trošku potrapili? Tak jednoznačne Slovan vychádzal z dobre organizovanej defenzívy. Jednoznačne mladí chlapci prišli tu na hrať na brejky. My sme sa snažili hrať smerom dopredu, aj kolmu, aj cez naše krydené priestory. Len jednoducho sme sa dostali len po tú 16-ku. Viazla nám taká finálna fáza, jak stále to opakujem, stále na tom pracujeme. Ale myslím si, že keby sme trošku boli trošku viac ešte dneska viac behali, keď sme boli trošku viac aktívnejší ešte smerom dopredu, boli by sme super dostali pod väčší tlak, boli by sme si šance vypracovali. V prvom počase sme mali iba dve a také tutovku, jak mal Ľubo Maci, to sa musí premeniť a priamy kop Kuchajdíka, ktorý brankár chytil, ja sme nemali nič, takže to bolo také ani pre diváka, ani pre mňa nebolo to atraktívne, pretože sme dobíjali supera, dobíjali sme a jednoducho sme ten gól nedali. Druhý počas sme začali aktívne, chceli sme ten gól dať, dali sme ten gól, škoda, že sa nám nepodarilo, že niektoré tie veci dotiahnuť do konca, že tam niektoré šance neskončili gólom, ale chlapcov musím pochváliť za ozaj poctivú prácu. 90 minút znova pracovali, nechceli remizovať, znova ukázali takú futbalovú tvár, chuť sa presadiť, vyhrať tento zápas a ja môžem len ozaj im poďakovať za ozaj predvedený výkon, aj keď sme sa natrapili, ale znova môžem kvitovať to, že o ten gol sme boli lepšie zaslúžené, sme vyhrali. Borčice odstúpili, dochádza tu k takej zmene situácie v tej súťaži. Nám zisk bodov s Borčicami odpočítali. Ako to vidíte teraz ďalej? Bez Borčic. Ako to vidím ďalej? Pre mňa to už nie je taká regulárna súťaž, keď odstúpil Dolný Kubín, odstúpili Borčice. To už je také. Ja sa k tomu nechcem vyjadrovať, ale pre mňa je to... Už to nie je regulárna súťaž, ktorá keby sme boli pokope všetci, keď sa tá súťaž dohrávala, ak sa dohrávať má. Jedným body zoberieme, druhým nezoberieme. Lebo napríklad Lokomotíva s Dolným Kubínom prehrala dvakrát, ako dvakrát po sebe prehrala, či vonku, či doma. My sme tam remizovali, preto aj Poprad nepostúpil, lebo Popradu 6 bodov. Viete, aj teraz tie Borčice, tak prehrali tie zápasy po sebe. My sme s nimi museli odohrať kvalitný zápas, odhrali sme, my sme vyhrali. Títo s nimi hrať nebudú, aj keď im body nepripčítavajú. Neviem, jednoducho už, ja sa k tomu nechcem nejak vyjadrovať. Na tom istom ihrisku v nedeľu Bardejovská Nová Ves nečakane remizovala s Pušovcami, aj keď do polčasu bolo sľubných 2-0.
V nedeľnejšom zápase 23. kola 3. futbalovej ligy skupiny Východ privítala Bardejovská Nová Ves v bielých dresoch súpera z Pušoviec. Domáci si s postupom minút vypracovali územnú prevahu a hoci aj hostia niekoľkokrát ohrozili domáceho brankára, boli to Novovešťania, kto otváral účet stretnutia a v 28. minúte predviedli peknú kombinačnú akciu, po ktorej skóroval Jusko. Ten istý hráč sa do listiny strelcov zapísal aj o 7 minút neskôr, kedy zvyšoval už na 2-0 pre domácich. Hostia sa však ani po dvoch inkasovaných góloch nevzdávali a hoci sa im do prestávky skorigovať už nepodarilo, ich čas prišiel po zmene strán. Hneď v 51. minúte totiž na rozdiel jediného gólu upravoval Maťaš a snaha hostí o remízu bola korunovaná v značne nervóznom závere stretnutia. Hlavný rozhodca Karafa totiž nariadil v 78. minúte pokutový kop v neprospech domáceho tímu, ktorý premenil Nebojša Ďokič a stanovil na konečných 2-2. V dobre rozohratom zápase sa tak domáci napokon museli uspokojiť s deľbou bodov. Na radničnom námestí pripravila komunitná nadácia benefičný beh. Len škoda, že dobre zorganizovanému podujatiu sa chrbtom obratilo počasie. Ako aj môžeme vidieť, že predsa len aspoň tí bežci, ktorí boli nahlásení, zaregistrovaní online, tak vyzerá, že by mali naplniť tento očakávaný počet, ktorý bol podstatne väčší asi o 1/3 oproti minulému roku. Takže snáď aj tí bezci, ktorí sa rozhodnú dnes zaregistrovať, tak ich nebude málo. A keď sme mali pred rokom 81 bezcov, tak dúfam, že aj napriek tomu počasu, že tento stav minimálne naplníme. A počet zúčastnených z Vlaňajška sa napokon podarilo prekonať. Tohtoročný beh za atraktívny Bardejov sa totiž rozhodlo podporiť dovedna 107 bežcov rôznych vekových kategórií. Čo rozhodlo o tom, že ste sa napriek nepriazni počasia rozhodli podporiť túto akciu? Čo rozhodlo? No jednoducho dobrá vec, ako podporiť dobrú vec. Počasie, čo je to počasie škaredé? Veď milí ľudia, fajn, dobrý zažitok a žiadne počasie neovplyvňuje, určite nie. Aj tamto roku som behal za Bardejov, dva kovečka. No a teraz idem behať tri kovečka. U mňa tá voľba bola jasná, pretože občianskému združeniu Different, teda v tom občianskom združení sa angažujem už dlhšie a vlastne pomáham pri, ako dobrovoľníčka pri akciách, ktoré sa konajú v tom kultúrnom centre v Bašte. Rád behal. Ja ani neviem. Som sa najedol po obede a idem do toho. Podujatia sa zúčastnil aj mladý bežec z Talianska. Pretože si myslím, že je to dobrá vec. Ak môžeme pomôcť niekomu aj malým činom, je to dobrá myšlienka. Nie je čo stratiť. Takže pripraviť sa. Pozor. Štart! Účastníci mohli zaplatením štartovného vo výške 10 eur a samotným behom podporiť tri vybrané projekty. Za koho budeme behať? Za kráľovnú studňu! Prvý je projekt občianskeho združenia Kandeláber, ktorí sa rozhodli riešiť dopyt hlavne občianskej spoločnosti po informačných miestach, čo sa týka verejných podujatí, takým netradičným tvorivým spôsobom. Druhý projekt je projekt Kráľovej studne, to je občianske združenie Kráľová studňa z Lenartova. Tí s projektom chcú jednak oživiť cestovný ruch v regióne, respektíve v okrese Bardejov, prostredníctvom umelecko-rezbarského plenéru a kultúrno-spoločenského podujatia priamo na Kráľovej studni pri Lenartove. A tretí projekt je projekt občianskeho združenia Different. Ako asi verejnosť vie, že vlastne Different dostalo do prenajmu od mesta hrubú baštu na Veternej ulici, takže ju postupne rekonštruujú a pripravujú na podmienky prevádzkovania aj v zimnom období. V konečnom hodnotení dostalo občianske združenie Different na rozvoj svojich aktivít finančné prostriedky vo výške 900 eur. Občianske združenie Kráľova studňa z Lenartova bolo podporené čiastkou 600 eur a občianske združenie Kandeláber získalo sumu 520 eur.
Záverečné dve reportáže budú patriť mládežníckému športu. Stredoškoláci rozohrali turnaj o postup do regionálneho kola a mladí basketbaloví rytieri nedokázali vyhrať nad Svitom. Aj školský šport sa presťahoval z krytých priestorov na voľné ihriska a prvou súťažou o majstra okresu bola futbalová kvalifikácia o postup do regionálneho kola. Žiaci šiestich stredných škôl sa najprv stretli v dvoch skupinách a družstva z prvých dvoch miest si zahrali o trofeje. V súboji o tretie miesto stredná priemyselná škola v červených dresoch vyhrala nad hotelovou akadémiou Andraščika 3-0. V zápase o prvenstvo i postup sa viac darilo družstvu Gymnázia Štekla v žltých dresoch. Vyhrali nad Spojenou školou Heniša 2-1, no až na pokutové kopy. Z regionálnych turnajov 4 najúspešnejšie školy budú hrať o titul majstra Prešovského kraja. V oblastnom majstrovstve mladších žiakov Bardejovskí rytieri v bielých dresoch hrajú v skupine, kde je ešte 8 basketbalových družstiev. Po 28. kole majú na svojom konte 8 víťazstiev a 38 bodov. V sobotu si zahrali doma. Ich súperom bol 4. celok tabuľky Svit, s ktorým prehrali oba zápasy po sebe. Z toho prvého sú naše zábery a skončil s výsledkom 37-56. V druhom to už bolo tesnejšie, o 5 bodov 49-54. Najviac bodov doteraz dosiahli Ľubomír Mihalík, Patrik Hudák a Lukáš Baláš. V čele súťaže sú dve družstva z Košic, za nimi nasleduje Spišská Nová Ves a Svit. Bardejov je na 7. mieste, posledné 9. je Humenné. Na záver máme pre vás niekoľko športových výsledkov a rozlúčime sa pozvánkami na najbližší víkend a samozrejme tešíme sa na stretnutie o týždeň.